Čo chceš, buď rád, že máš kde sedieť. Čo chceš, buď rád, že máš čo piť. Zaplať a vypadni, keď sa ti u mňa nepáči. Čo chceš, daj im, keď môžeš, bojuj o 106. Daj im, nech vedia, s kým majú tú čest. Nemôžeme vyhrať, to sa nedá zniesť. Noc hodca písť. Keď raz vyhrá milión, čo už je dneska milión, postavím si penzión, ani malý dom. Penzión u kracháča, hráš sa na boháča. Môžete prísť na panáka, daj si panáka. Keď poďme slečna niekam vypadnúť, na náš všetný život zabudnúť. Ešte nepoznáme celý svet, pozývam vás na výlet. Poďme rýchlo, poďme ešte dnes, skôr než slnko zajde za ten les. Za tým stromom, za tým kopčekom čaká avión. Objavíme za... Kto ti toľko dá? Kto ti toľko dá? Kto ti toľko dá, koľko ja ti slúbim? Kto tu toľko má? Kto tu toľko má? Kto to všetko má, po čom tiež len túžim? Slúbim, že... Kohút sedí na smetisku, je kráľom svojej monarchie. Pozíciu má tam istú, to neohrozíte. Dobrý príjem, dobrý štatút, zdedil ich šikovne. Starý kohút, nezlý kohút. Videl som obrovský billboard v hypermarkete. Cestovka ponúka pekné destinácie. Zabukovať možno online, priamo na nete. Letenky vydajú v check-in, keď tam prídeme. Možno, že bolo by lepšie ísť na last minute. Bolo by rentabilnejšie, zmierniš deficit. Na letisku budeme standby, je tam dobrý pub. Dáme si nejaký fast food, zaženieme hlad. Chipsy, popcorn. Už koľký krát, už koľký krát, tak mi treba, tak mi treba. Krátky je pôžitok, dlhé je trápenie. Vyčítať môžeš z múdrych kníh. Krátky je pôžitok, dlhé je trápenie. Hlúpi sa učia z vlastných chýb. Výberové konanie. Prihlásiš sa, ja nie. Zažiť ďalší smutný pád. Zažil som to už tisíckrát. Tisíckrát. Tisíckrát.